Dobrý deň, vítajte pri prvej časti webináru zastrešovaného Radou pre práva dieťaťa s témou Ako sa dostať k dieťaťu, ak druhý rodič tomu bráni. V podstate v tomto prípade pôjde o tzv. Výkon rozhodnutia. Spôsoby výkonu rozhodnutia si povieme ďalej v tejto prezentácii. Táto téma je naozaj obsiahla a naozaj by sa o nej dalo rozprávať na veľa hodín, ale pokúsim sa vám to zhrnúť aspoň do pár takých najpodstatnejších bodov, aby ste mali prehľad, ak sa v takejto situácii nachádzate, ako môžete postupovať. Na úvod mi dovolte sa vám predstaviť a privítať vás teda ešte raz pri tomto webinári. Moje meno je Michaela Pobiak, som advokátka a pôsobím v advokátskej kancelárii Prachová & Partners. Môžem vám povedať, že v tejto oblasti, teda oblasti výkonu rozhodnutia, mám bohaté skúsenosti, zastupujeme klientov či už na strane oprávneného rodiča alebo na strane povinného rodiča a preto mám za to, že budem vám môcť túto tému dostatočne odprezentovať a prípadne následne aj odpovedať na ďalšie vaše otázky ohľadne výkonu rozhodnutia. Ako prvý bod je teda podstatné si uvedomiť, či vôbec výkon rozhodnutia alebo teda spôsoby výkonu rozhodnutia sú určené pre vás. Dôležité je uvedomiť si, v akej situácii sa nachádzate a či je teda výkon rozhodnutia tá správna cesta. Poviem vám prípady z praxe, ktoré som zažila a ktoré majú teda naši klienti a možno vám to pomôže objasniť si, či teda táto téma je pre vás tohto času aktuálna. Jeden náš klient je rozvedený s manželkou približne 2 roky, majú maloleté dieťa, 9-ročnú dcérku, s ktorou teda má otec upravený styk, stretáva sa s ňou párkrát do týždňa, má s ňou určený styk každý druhý víkend. Styk od rozvodu, teda počas toho roka a pol, fungoval úplne bez problémov a zrazu posledného pol roka sa stalo to, že maloletá sa s otcom stretávať nechce. Dôvod otec nepozná, matka uvádza, že dieťa odmieta s otcom ísť, otec sa pýta dieťaťa, dieťa nepozná dôvod, otec si samozrejme logicky myslí, že toto dieťa je matkou ovplyvňované, keďže žiadny dôvod toho, prečo to dieťa k otcovi ísť nechce, neexistuje a preto zvažuje podanie návrhu na výkon rozhodnutia na súd. Áno, takýto prípad je dôvod na to, aby ste o tomto postupe, o ktorom si ďalej povieme, uvažovali. Ďalšia situácia nastala v prípade, kedy klientka má maloletú dcéru, s otcom maloletej dcéry ani neboli zobratí, teda neboli manželia. Pred pár rokmi došlo k úprave styku s maloletým dieťaťom a toto maloleté dieťa už od začiatku odmieta takto nastavený styk. Samozrejme, otec takisto logicky obviňuje z tejto celej situácie matku, tvrdí, že matka toto dieťa manipuluje, že ona je ten dôvod, prečo to dieťa k otcovi ísť nechce. Avšak matka, v tomto prípade naša klientka, od začiatku uvádza to, že dieťa proste nechce k tomu otcovi chodiť, takýto nastavený styk mu nevyhovuje, nechce s ním tráviť taký veľký čas, nechce u neho prespávať a podobne. Kde je problém? Áno, aj takáto situácia je klasickým prípadom vykonávacieho konania, ktoré teda zažívame bežne. Ďalšia situácia nastala v prípade, kedy otec dieťaťa nemá ešte upravený styk s maloletým dieťaťom a počas niekoľkých rokov sa s týmto dieťaťom nevie skontaktovať. Samozrejme, matka uvádza, že dieťa otca nechce vidieť, že má nejakú traumu z minulosti z otca a podobne, avšak otec nemá ešte ani len vykonateľný rozsudok, má len neodkladné opatrenie vydané, ktoré mu určuje len styk v krátkom rozsahu, ale má toto neodkladné opatrenie napriek tomu, že nemá teda tento rozsudok. S dieťaťom sa niekoľko rokov nevidel, niekoľko rokov trvá súdny spor ohľadne úpravy rodičovských práv a povinností a takisto tento otec zvažuje, čo ďalej. Nevykonáva sa toto neodkladné opatrenie, matka je nekontaktná, s dieťaťom nemá absolútne žiadny kontakt a tiež tento klient zvažuje, čo ďalej. Áno, aj toto sú prípady, ktoré väčšinou skončia vo vykonávacom konaní a riešia sa na súde. Posledný prípad bol prípad klientky, ktorá prišla do kancelárie a oslovila nás s tým, že bola to úplne opačná situácia, kedy otec mal upravený styk s maloletým dieťaťom, avšak tento styk vôbec nevyužíval. S týmto dieťaťom sa nestretával, prípadne sa s ním stretával iba výnimočne a matka sa teda chcela domáhať na súde výkonu tohto rozhodnutia a toho, aby súd donútil otca s týmto maloletým dieťaťom sa stretávať. Žiaľ, v tomto prípade nemôžeme uvažovať o podaní návrhu na výkon rozhodnutia a to z toho dôvodu, že tu nejde o povinnosť, ale o právo. Ten rodič, ktorý má právo stretávať sa s tými deťmi, tak to máte napísané aj v tom rozsudku. Otec je oprávnený stretávať sa s dieťaťom, takže to znamená, že
toto právo sa nedá vykonať. Vykonať sa dá len povinnosť. Čiže keď zvažujete alebo nachádzate sa v situácii, že zvažujete podanie návrhu na výkon rozhodnutia, treba si uvedomiť, či ste v pozícii povinného alebo oprávneného rodiča a či došlo reálne k porušeniu nejakej povinnosti, lebo keď sa poruší právo, toto právo sa vykonať nedá. Čiže ako prvý bod, ktorý si máme uvedomiť pri tom, či vôbec budeme uvažovať o nejakom vykonávacom konaní alebo zvažovať podanie návrhu a podobne, je to, v akej situácii sa nachádzame a či je možné uvažovať o výkone rozhodnutia. Tu som si na tomto slajde dovolila pre vás zhrnúť možnosti, aké v takýchto prípadoch máte. Prvá možnosť je dohoda rodičov, o ktorej si ďalej povieme. Ďalšia možnosť je návrh na výkon rozhodnutia, o tom si tiež povieme. A ako posledná možnosť, ktorú naozaj je potrebné dôkladne zvážiť, je podanie trestného oznámenia. Všetky tieto body, ktoré máte v rukách a ku ktorým sa môžete počas toho výkonu alebo domáhania sa toho styku s dieťaťom dostať, si prejdeme a postupne vám vysvetlím, čo znamenajú. Prvá možnosť, teda dohoda rodičov alebo akýkoľvek iný spôsob, ktorým to vieme docieliť bez súdu, sú nejaké mimosúdne rokovania a mimosúdne možnosti, ktoré by som vám tiež rada priblížila, lebo niekedy možno to súdne konanie trvá príliš dlho a možno sa to dá úplne bez problémov vyriešiť aj mimosúdne, akýmkoľvek iným spôsobom, teda bez súdu. Ako to vyskúšať v takom prípade, že nachádzate sa v takejto situácii a aké máte možnosti bez toho, aby ste vôbec rozmýšľali o tom, že budete podávať nejaký návrh na súd? Prvá možnosť, samozrejme logicky, bola uvedená aj v predchádzajúcom slajde, je dohoda rodičov. Čo to znamená dohoda rodičov? Nemusí byť písomná, stačí, keď je ústna, stačí, keď to spoločne len odkomunikujete, poznáte sa navzájom, poznáte spoločné vzťahy, viete, akým spôsobom je najvhodnejšie docieliť to, aby problémy pri stretávaní sa s malotým dieťaťom boli zamedzené, pretože môžem vám povedať, že štandardne, teda v drvivej väčšine prípadov, keď nastane problém pri preberaní, odovzdávaní dieťaťa, problém s tým, že dieťa bezdôvodne odmieta ísť k druhému rodičovi, je to štandardne konfliktná situácia medzi rodičmi, kedy sa dieťa bráni a či už je na strane jedného rodiča alebo na strane druhého rodiča, je to len výsledkom toho, že to dieťa vníma vašu verbálnu, neverbálnu komunikáciu, čokoľvek, akým spôsobom spolu komunikujete a výsledkom toho je teda žiaľ to, že to dieťa sa zasekne a k jednému rodičovi nechce ísť. Samozrejme, väčšina prípadov, sú samozrejme aj výnimky, ale teda väčšina prípadov je taká, že to dieťa nechce ísť k otcovi. Nachádza sa to dieťa u matky, či už je to striedavá starostlivosť alebo osobná starostlivosť. Nachádza sa dieťa u matky a bez nejakého relevantného dôvodu odmietne ísť k otcovi. Toto sú úplne bežné situácie, ktorých máme niekoľko desiatok a potom už sa v ďalšom konaní rieši len ten dôvod. Možno ale na začiatku, úplne pred tým celým konaním, je vhodné si uvedomiť, že kde je problém, či naozaj nie je problém v nejakej vašej spoločnej komunikácii, vo vašej nejakých konfliktoch ešte z minulosti a podobne a pokúsiť sa možno tento problém prioritne vyriešiť, lebo ušetrí vám to čas, ušetrí vám to náklady a samozrejme minimálne, alebo teda v najväčšej miere to ušetrí to maloté dieťa, ktoré sa tomu celému konaniu vyhne. Čiže ako prvú možnosť vám odporúčam pokúsiť sa dohodnúť. Nie vždy je to ale možné. Všetci to poznáme, že sú prípady teda, kedy to možné nie je. A možno aj z toho dôvodu ste sa ocitli na tomto webinári, že dohoda možná nebola. Ďalšie alternatívy mimosúdne sú teda také, že vyhľadáte odbornú pomoc. Odborná pomoc, čo to znamená? Môže to byť napríklad nejaký psychológ, ktorý sa buď bude stretávať len s vami, alebo s dieťaťom, alebo spoločne so všetkými. Akékoľvek formy zvolí ten psychológ, môže to byť len nápomocné. Ďalšia taká v úvodzovkách odborná osoba je mediátor, ktorý takisto môže pomôcť vyriešiť ten váš spoločný konflikt a minimálne to stojí za to vyskúšať to, lebo takýmto vyriešením konfliktu sa môže zlepšiť aj ten vzťah s malotým dieťaťom. Veľa klientov vyhľadáva pomoc úradu práce, sociálnych vecí a rodiny. Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny samozrejme vie v nejakých extrémnych situáciách zakročiť a sú situácie, kedy vie aj tento úrad túto situáciu vyriešiť, avšak takých prípadov je naozaj málo, ale samozrejme sú. Veľakrát sa ale stáva, že prídete na úrad,
objasníte úradu celú situáciu, poviete, čo sa stalo, poviete, že dieťa vám nebolo odovzdané a podobne. A výsledkom tohto vášho stretnutia alebo tejto vašej návštevy na úrade práce je to, že úrad s vami spíše úradný záznam, ktorý od slova doslova teda napíše to, čo vy mu tam poviete, ale tento zase úradný záznam môže slúžiť na to, aby ste preukázali tú situáciu následne v súdnom konaní a minimálne aspoň ten kolízny opatrovník, ktorým je teda ten úrad práce, sociálnych vecí a rodiny, bude tú vašu situáciu poznať a keď sa náhodou aj dostanete pre to súdne konanie, tak bude mať už o tom vedomosť, bude mať v spise tieto záznamy a môže vám to samozrejme len pomôcť. Nehovorím, že treba teraz úrad sociálnych vecí a rodín využívať pri každom probléme, ale v takých extrémnych situáciách, ako som možno spomínala na začiatku, keď otec nemá kontakt s dieťaťom niekoľko rokov, tak v takých prípadoch môže tá úrad práce, sociálnych vecí a rodiny zakročiť a pomôcť vám. Minimálne môže iniciovať nejaké súdne konanie a podobne, čím samozrejme vie tú situáciu vyriešiť. Čiže keď sa v tejto situácii nachádzate, skúste využiť aj túto možnosť, osloviť úrad práce, sociálnych vecí a rodiny a možno teda sa to niekde posunie, možno vám pomôžu a teda keď nie, minimálne budete mať o tom potvrdenie, že ste ich tam navštívil, že ste to s nimi riešil a môže vám to pomôcť v ďalšom súdnom konaní. Ako ďalšiu možnosť, je síce súdna, ale považujem to ešte ako za mimosúdne riešenie, je podanie návrhu na výchovné opatrenie. Čo je to výchovné opatrenie a čo si pod tým máme predstaviť? Je to v podstate nejaké rozhodnutie súdu, ktorým súd zaviaže oboch rodičov, a teda môže aj maloleté dieťa, záleží samozrejme od okolností, na to, aby sa podrobili nejakému sociálnemu poradenstvu. Akému a kde, to už samozrejme záleží od toho konkrétneho prípadu, od konkrétneho súdu a podobne. Tam sa to v podstate rieši tak, že súd spolupracuje s úradom práce, sociálnych vecí a rodiny, už vopred ich osloví, posúdia sa možnosti, minimálne teda kapacitné, kde môžete byť pridelení a či už budete pridelení do centra pre deti a rodiny alebo k nejakej inštitúcii alebo nejakej organizácii, v podstate stále to môže tej veci pomôcť. Výchovné opatrenie je na mieste vtedy, keď komunikácia medzi rodičmi nefunguje. To je vlastne to gro, ktoré sa na súde v takomto prípade rieši. Súd v podstate skúma to, či komunikácia funguje, nefunguje a keď nefunguje, súd v podstate automaticky nariaďuje výchovné opatrenie. Čiže týmto výchovným opatrením viete docieliť minimálne to, ak s vami ten druhý rodič vôbec nekomunikuje, aby komunikovať začal, lebo bude musieť. Budete mať nariadené zo strany súdu, budete mať nariadený presný rozsah hodín alebo mesiacov, kedy sa tomuto sociálnemu poradenstvu máte podriaďovať obidvaja rodičia a keď je to dieťa teda dostatočne zrelé a vie sa k tej celej situácii vyjadriť, tak samozrejme maloleté dieťa. Čiže odporúčam ešte možno úplne na začiatku pred podaním návrhu na výkon rozhodnutia vyskúšať aj podanie návrhu na výchovné opatrenie, lebo takisto je to vec, ktorá vie byť pomerne rýchlo rozhodnutá a môže tú celú situáciu vyriešiť. To sme si teda povedali možnosti, aké máte mimo toho klasického podania na súd. Poďme ale teda na to gro, čo je v podstate predmetom tohto webináru, a to je súdne konanie. Ako prvú vetu tam mám napísanú, že dieťa nie je vec. Prečo je to tam? Je to z toho dôvodu, že treba si uvedomiť, že dieťa nie je nejaký majetok alebo pohľadávka. Nepredstavujte si to tak, že podáte návrh na súd a do pár dní súd rozhodne tak, že dieťa vezme jednému rodičovi a odovzdá ho vám. Tak to teda žiaľ nefunguje. Dieťa je človek, mysliaca a cítiaca bytosť a teda keď sa stane niečo takéto, že nechce ísť k tomu druhému rodičovi z nejakého akéhokoľvek dôvodu odmieta alebo z nejakého úplne iného dôvodu ten druhý rodič skutočne úmyselne tomu bráni, dieťa tomu nerozumie, dieťa to nechápe, ono v podstate žije v tom svete toho konkrétneho rodiča a taký zásah súdom, ktorý by ho odňal jednému rodičovi a dal druhému rodičovi, si naozaj vyžaduje veľmi dôkladné dokazovanie, ku ktorému sa dostaneme neskôr. Ale treba si teda uvedomiť a veľakrát, teda v každom vykonávacom konaní štandardne súd na to poukazuje, že súdne konanie netrvá pár dní, bude to proces, trvá to niekoľko mesiacov, žiaľ niekedy až rokov a výsledkom je to, aby súd dostatočne posúdil ten dôvod, prečo to dieťa nechce ísť k tomu druhému rodičovi, dôvod, či ten rodič skutočne bráni úmyselne tomu kontaktu s druhým rodičom a pokiaľ áno, až vtedy do toho zakročil, lebo inak vlastne to môže samozrejme aj v
psychike dieťaťa urobiť dosť veľké problémy, takže treba si uvedomiť, že hneď tým podaním návrhu na súd tú situáciu nevyriešime lusknutím prstov, ale treba počítať s tým, že bude to nejaký proces, ktorý si vyžaduje dokazovanie s ohľadom najmä na to maloleté dieťa. Čiže netreba si predstavovať podanie návrhu na výkon rozhodnutia vo veciach maloletých, čo je teda tento konkrétny návrh, ako výkon exekúcie, keď máte peňažnú pohľadávku, že podáte návrh a hneď je to u exekútora, takto to tu žiaľ nefunguje. Takže treba si to v podstate sa na to pripraviť, bude to trvať dlhšie a vyžaduje si to naozaj dôkladné dokazovanie. Ešte by som vám možno povedala, kedy ten návrh na výkon rozhodnutia vo veciach maloletých prichádza vôbec do úvahy. A to je v prípade, keď máte vykonateľné rozhodnutie. Tak ako som spomínala na začiatku, nemusí to byť rozsudok, môže to byť aj uznesenie vo forme neodkladného opatrenia, ale musí byť vykonateľné. Mali sme prípady, kedy sa klient chcel domáhať, alebo teda aj protistrana sa domáhala výkonu rozhodnutia, ktoré vykonateľné nebolo. Žiaľ, takýto návrh je potom odsúdený na zamietnutie, lebo domáhať sa výkonu rozhodnutia môžete iba takého, ktoré je vykonateľné. Čiže to je ako keby tá prvotná vec, ktorú musíte mať splnenú na to, aby ste vôbec podali takýto návrh. Tento návrh samozrejme má byť odôvodnený, musia v ňom byť uvedené konkrétne skutočnosti, ktoré viedli vás k tomu, aby ste takýto návrh podali. Veľakrát hovorím klientom, že na podanie návrhu na výkon rozhodnutia nestačí jedenkrát, že sa styk nerealizoval. Prečo? Lebo stane sa to raz, môže to byť odôvodnené, neodôvodnené, dieťa bolo choré, dieťa sa učilo, dieťa čokoľvek. A naozaj, keď podáte kvôli jednému razu návrh na výkon, tak prídete na pojednávanie a súd sa vás opýta, že ako ten výkon ako ten styk aktuálne prebieha a vy poviete, že úplne bez problémov, len teda jedenkrát sa stalo toto, to vám rovno ten návrh zamietne. Čiže nestačí len jedenkrát, že je nejaká situácia, niekedy možno nestačí ani dvakrát, keď je to s odstupom nejakého času a ten druhý rodič si to vie odôvodniť, vie zrejme, že tam nemá nejaký úmysel tomu mariť a podobne. Takže treba si aj zvážiť takéto okolnosti, či už je to vhodné podávať návrh na súd, alebo naozaj, treba sa na to možno pozrieť trošku objektívne, naozaj tam boli dôvody, pre ktoré to dieťa nebolo odovzdané, alebo prečo sa ten styk neuskutočnil. Veľa rodičov sa ma pýta aj na to, či môže žiadať, alebo teda má nárok na tzv. Náhradný termín, tak sa to volá, keď s dieťaťom nie je a môže to požadovať od toho druhého rodiča. Môžete to požadovať, ale nárok na to nie je. Čiže môžete to od neho žiadať, môžete mu to navrhnúť, ak je teda komunikácia medzi vami a je to teda taký klasický rodičovský vzťah dobrý, tak samozrejme ten druhý rodič by nemal mať problém dať vám náhradný termín, ale dožadovať sa toho a podávať kvôli tomu návrh na výkon, aj také som zažila, že nebol daný náhradný termín, to nemôžete. Náhradný termín nie je vec, ktorú máte v rozsudku napísanú, tým pádom takéto niečo nie je vykonateľné. Takže to je teda základ k tomu súdnemu konaniu. Ešte možno taká pre vás podstatná informácia. Návrh musí byť písomný, má byť podaný na súd v mieste bydliska maloletého, čiže tam, kde dieťa v akom okrese sa konkrétne býva. Bydlisko nie je trvalý pobyt, to si tiež treba uvedomiť. Bydlisko je niečo úplne iné. Bydlisko je to, kde to dieťa reálne býva. Čiže tam je vlastne ten príslušný súd, kam podáte písomný návrh, odôvodnite ho a budete sa dožadovať výkonu toho konkrétneho rozhodnutia. To rozhodnutie treba v tom návrhu aj označiť, aby súd vedel, ktorého konkrétneho rozhodnutia sa domáhate. Súdny poplatok pri podaní takéhoto návrhu nie je žiadny, čiže tohto sa nemusíte obávať. Je to bezplatné, ako väčšina týchto rodinných konaní, čiže aj to je možno pre vás podstatná informácia. Ako to ďalej na tom súde vyzerá? No, súdne konanie môže trvať od niekoľko mesiacov do niekoľko rokov. Do koľko rokov? Do veľa rokov. Máme prípady, kedy toto konanie aktuálne trvá už 8 rokov. Samozrejme, to sú extrémne situácie, ale štandardne takéto konanie trvá pár mesiacov. Zákon hovorí, že by konanie ohľadne výkonu rozhodnutia malo byť skončené do 6 mesiacov, ale nech vás to nemýli, nie je to väčšinou tak, pretože to konanie sa môže prerušovať, odročovať a podobne a nie vždy to ten súd, štandardne to ten súd ani do tých 6 mesiacov nestihne všetko vykonať a podobne, takže to konanie trvá teda dosť dlho, to je to, čo som vám možno aj na začiatku hovorila. Je to vec, ktorú si treba zvážiť, zohľadniť. Samozrejme, ja vždy odporúčam, keď už je
situácia taká, že sa ten styk nerealizuje dlhodobo, opakovane a podobne, podať to čo najskôr, pretože ušetrí vám to čas, kým budete čakať zase niekoľko mesiacov, lebo aj tak to pojednávanie nebude hneď, takže bude si treba na neho počkať. Takže keď už sa tá situácia opakuje, je naozaj vážna, to je najlepšie možno vyhľadať advokáta, ktorý vám to posúdi, tak rovno podá ten návrh na výkon, tam už potom nie je na čo čakať. Ako to na tom súde vyzerá? Väčšinou teda po podaní návrhu na výkon rozhodnutia súd ten návrh zasíla tomu druhému rodičovi na vyjadrenie a štandardne už s tým návrhom a výzvou na vyjadrenie súd posiela aj predvolanie na pojednávanie. Toto ale teda sa bavíme o rozmedzi niekoľkých mesiacov, kým to samozrejme súd administratívne spracuje a podobne. Ako prvý krok, ktorý súd urobí, je pojednávanie. Nie je to ale teda automaticky vždy pojednávanie. Máme teraz takú novinku, už niekoľko rokov to tu funguje, tzv. Cochemský systém, kedy súd v niektorých prípadoch, nie v každom prípade a nie každý súd, ale stáva sa to, že ako prvé je informatívny výsluh rodičov. Čo je to informatívny výsluh rodičov? Už zo znenia je zrejme, že to nie je pojednávanie, ale je to zase forma mediácie, ktorou sa súd snaží tých rodičov zmieriť. Čiže keď vám po podaní návrhu na výkon rozhodnutia príde predvolanie na informatívny výsluh, znamená to, že sa tam máte obidvaja rodičia dostaviť a budete sa o tom rozprávať. Každý z vás povie svoj názor, každý z vás povie svoje stanovisko, nebude tam s vami sudca, bude tam s vami vyšší súdny úradník a psychologička, alebo teda psychológ, a títo vám odporúčia nejaký ďalší postup a budú sa vás snažiť zmieriť. To je vlastne výsledkom toho informatívneho stretnutia. Výsledkom nie je ani žiadne rozhodnutie, ani rozsudok, ani uznesenie, nič. Tam sa v podstate budete len rozprávať, pokúsite sa prísť na koreň veci, alebo vám odporúčia nejakého odborníka, psychológa, čokoľvek. Môže to byť samozrejme napomocné, nemusí, ale niektoré súdy tak postupujú a môžem vám povedať, že sú prípady, kedy to naozaj pomohlo a po tom informatívnom výsluchu sa rodičia zmierili. Takže toto je ako keby prvý postup, tento informatívny výsluch môže, nemusí byť. Ďalšia teda vec, teda automaticky by mal súd nariadiť pojednávanie. Na pojednávaní súd bude riešiť primárne to, či sa teda reálne styk neuskutočňuje s tým dieťaťom a pokiaľ áno, z akého dôvodu. Prečo? Lebo, ako hovorí zákon, má ísť o keď jeden rodič, ktorý je teda povinný, dobrovoľne neplní tú svoju povinnosť z toho rozsudku, tak potom následne nastupuje tento výkon rozhodnutia. Čiže priorita pre ten súd je zistiť to, či dochádza k úmyselnému bráneniu tomu styku, alebo sú tam nejaké iné objektívne okolnosti, pre ktoré sa ten styk uskutočňovať nemôže. Aké sú tie iné objektívne skutočnosti? Môže to byť naozaj taký prípad, že to dieťa dospelo do takého veku, že už proste s tým druhým rodičom byť nechce. Aj toto je proste dôvod, pre ktorý súd povie, že áno, ten rodič to dieťa pripravuje, snaží sa, robí všetko, nezistil súd dôvod, že by manipuloval ten druhý rodič to dieťa, ale súd na základe dokazovania zistí, že to dieťa reálne s tým rodičom byť nechce. Má na to nejaký dôvod, čokoľvek to môže byť. Samozrejme sú aj úplne extrémne situácie, kedy ten dôvod je taký, že sa toho druhého rodiča bojí, bolo tam nejaké násilie a podobne, ale to tu ani nemusíme riešiť. Ale sú aj také situácie, ktoré sa zistili v tom vykonávacom konaní, čiže môže to byť naozaj čokoľvek a v takom prípade, alebo napríklad objektívna skutočnosť je to, že to dieťa naozaj bolo choré, malo naozaj teploty, horúčky podobne, nebolo spôsobilé na prevoz alebo na to, aby sa staral o neho ten druhý rodič. Čiže aj takéto dôvody súd akceptuje a neprihliada na ne ako na reálny dôvod bránenia styku toho rodiča s dieťaťom. Čiže toto sa bude prioritne riešiť v tom konaní a toto, či ten druhý rodič naozaj bráni, alebo sú tam nejaké iné okolnosti, ktoré preukazujú to, že on nebráni a dôvody, prečo to dieťa k tomu druhému rodičovi nechodí, sú úplne niekde inde. Na to súdu slúži dokazovanie.
Čo je to dokazovanie? Štandardne sa dokazovanie vykonáva výsluchom oboch rodičov, čiže výsluchom matky, výsluchom otca, zistia sa dôvody, zistí sa rozsah neuskutočňovaného styku, zistí sa, kedy sa styk uskutočnil, každý si povie na to nejaký svoj názor. Výsledkom môže byť samozrejme, že súd rovno nariadi výchovné opatrenie, alebo teda v ďalšom konaní, keď súd teda vidí, že tá komunikácia medzi rodičmi je katastrofálna, aj také sú prípady. Ale teda ďalší postup toho súdu by mal byť taký, že nariadi výsluch maloletého, lebo kto vie k tomu viac povedať, alebo vie sa k tomu vyjadriť, ako ten sám maloletý, ku ktorému, alebo teda voči ktorému sa ten styk neuskutočňuje. Samozrejme, nie každé dieťa sa môže vysluchnúť alebo zúčastniť výsluchu. Treba si uvedomiť, že má to byť dieťa, ktoré už je dostatočne zrelé a spôsobilé nejakým spôsobom vyjadriť svoj názor. Koľkoročné dieťa to je? To nikto nevie. Samozrejme, logicky to nebude 3-ročné dieťa alebo 4-ročné, ale zažila som, že bol výsluch maloletého dieťaťa 5-ročného. Niektorí sudcovia povedia, že menej ako 9-ročné dieťa vypočúvať ani nebudú. Čiže to naozaj záleží od tých konkrétnych okolností toho prípadu, ale keď už je to dieťa naozaj že zrelé, vie sa vyjadriť, vie povedať na to svoj názor, vie odôvodniť, prečo nechce k tomu druhému rodičovi chodiť, alebo čo je dôvod toho, že tam nechodí, alebo vie vyjadriť, v akom rozsahu by si ten styk s tým druhým rodičom predstavovalo, tak vtedy je tu na mieste výsluch maloletého. Robí sa to bežne. Je to štandardný postup súdov, čiže netreba sa toho možno báť. Tí sudcovia vedia ako na to, vedia sa s tým dieťaťom rozprávať, majú na to samozrejme pripravenú miestnosť a podobne. To dieťa z toho nemá žiadnu traumu alebo újmu alebo niečo také. Takže naozaj treba do toho ísť, keď to ten súd navrhne. Samozrejme, výsledkom tohto výsluchu je nejaký záznam, alebo teda zápisnica z toho výsluchu maloletého, ktorá ale nemusí byť prístupná rodičom v prípade, že sa dieťa vyjadrí, že nechce, aby o tom rodičia vedeli. Čiže v takom prípade, keď dieťa povie, že nechce, aby ste to vedeli, tak vy sa o výsledku, alebo teda o dôvodoch, ktoré to dieťa uviedlo, ani nedozviete. V takomto prípade je samozrejme zápisnica uložená v súdnom spise, ale rodičia k nemu nemajú prístup. Takže to k tomu výsluchu maloletého. Výsledkom výsluchu maloletého môže byť už nejaké dôkazy alebo nejaké stanovisko toho maloletého, ktoré môže súdu postačovať na to, aby rozhodol. Aj také sú situácie, kedy vlastne samozrejme ide o starších maloletých a podobne, kedy dostatočne vyjadria svoj názor, odôvodnia, prečo nechcú k tomu rodičovi chodiť, povedia, že predstavoval by som si to takto a v takom prípade nie je o čom, súd akceptuje tento názor maloletého a rozhodne, či už ohľadne návrhu alebo navrhne nejakú zmenu rodičovských práv a povinností a podobne, ale výsledkom už môže byť ako keby dostatočný podklad pre ten súd, aby mohol rozhodnúť. Samozrejme, sú aj také situácie, že výsledkom z toho výsluchu maloletého sú také skutočnosti, ktoré odôvodňujú, že to dieťa je manipulované. Sudca nie je psychológ, ani ja nie som psychológ, ani vy nie ste štandardne psychológ, čiže to, čo to dieťa tam povie, si nevie vyložiť nejaký laik, možno hoci aj advokát alebo sudca. Takže na takéto niečo, keď to dieťa naozaj je zrejme, že je manipulované, aké sú napríklad dôvody, alebo teda čo znamená, že je manipulované. Napríklad to dieťa povie v rámci toho výsluchu, že k rodičovi ísť nechce a nevie povedať prečo. To je dôvod, keď to dieťa naozaj má dôvod samo, že nechce chodiť k tomu druhému rodičovi, ono to vie aj povedať. Ale keď len hovorí, že nechce ísť k otcovi a nevie povedať prečo, tak je zrejme, že je za tým niečo iné. Alebo napríklad, keď dieťa používa výrazy alebo slovné spojenia, ktoré nie sú priateľné alebo teda vhodné pre jeho vek. Vtedy je zrejmé, že tomu dieťaťu to niekto vopred povedal, pripravil ho na to a to dieťa už len reprodukuje to, čo mu možno ten druhý rodič povedal. Aj takéto situácie nastávajú. Alebo teda stáva sa aj to, že to dieťa povie, že mama mi povedala, otec mi povedal, ktokoľvek mi povedal a preto to hovorím aj ja. Mali sme teraz taký posledný prípad, kde otec nebol s dieťaťom, tuším, 5 rokov. Bolo dieťa na výsluchu. Dieťa si už v podstate toho otca ani nepamätalo. A dôvod, prečo k nemu nechce chodiť, bol, že maminka povedala, že robil v minulosti scény.
To bol dôvod, prečo to dieťa 5 rokov odmieta ísť k tomu otcovi. Čiže z tohto výsluchu dieťaťa je zrejme, že to dieťa to nemá z vlastnej hlavy, lebo už ono samo sa vyjadrilo, že mu to povedala teda mama. Čiže toto sú výsledky, ktoré pre ten súd môžu byť smerodajné ohľadne toho výkonu rozhodnutia. Keď ale teda ani toto nepomôže, alebo teda výsluch malého sa z akéhokoľvek dôvodu nemôže uskutočniť, ide na rad posledná možnosť pri tom dokazovaní, a to je znalecké dokazovanie. Čo to znamená znalecké dokazovanie a čo si pod tým môžeme predstaviť? Je to v podstate skúmanie obidvoch rodičov, vzájomného vzťahu a vzájomného vzťahu s tým dieťaťom. Znalec, ktorý bude ustanovený súdom, teda volá na pohovor otca, potom otca s dieťaťom, matku s dieťaťom, aby teda vedel posúdiť, aké sú tie vzájomné vzťahy v rodine. Znalecké dokazovanie ale štandardne trvá niekoľko mesiacov. Je to aj vzhľadom na to, že tie výsluchy a stretnutia si vyžadujú nejaký čas, ale aj vzhľadom na kapacitné možnosti aktuálne znalcov, kedy naozaj to znalecké dokazovanie trvá 6 mesiacov až viac. Na to vás rovno aj súd na pojednávaní upozorní, že to bude trvať dlhšie. A ďalšia nevýhoda znaleckého dokazovania sú trovy, na ktoré vás súd zaviaže. Tie sa pohybujú v niekoľko 100 eur, čiže bavíme sa 500-600 na jedného rodiča, keďže to budete platiť obidvaja. Takže tiež sa na to treba pripraviť, že pokiaľ idete do konania s tým, že budem navrhovať znalecké dokazovanie, treba sa pripraviť na to, že to znalecké dokazovanie bude trvať dlho a bude aj niečo stať. Takže to len k tomu znaleckému dokazovaniu. Výsledkom toho znaleckého dokazovania je znalecký posudok, z ktorého záveru vyplýva to štandardne, aký je dôvod toho, že to dieťa sa nechce stretávať s tým rodičom. Keď to mám tak akože v skratke povedať, nie je to tam samozrejme takto exaktne napísané, ale vyplýva to z toho v podstate znalec tam konštatuje, že či to dieťa má toho rodiča rado, ako sa pri ňom správalo, či ho odmieta, či ho neodmieta. A z týchto slovných spojení, keďže znalec sa nemôže vyjadrovať k právnemu stavu veci, on len konštatuje, čo zistil na základe toho celého dokazovania, tak z toho je zrejme, že či to dieťa je manipulované, nie je manipulované, či naozaj má nejaké negatívne spomienky na toho rodiča, alebo nemá, alebo kde je ten celý problém, že to dieťa sa s tým rodičom nechce stretávať. A tento znalecký posudok už slúži pre ten súd ako dostatočný dôkaz na to, alebo teda dostatočný podklad na to, aby mohol rozhodnúť. Čiže tam si treba v podstate zvážiť pri tom znaleckom dokazovaní to, čo som spomínala, ale po tejto krvopotnej ceste sa vieme dostať k tomu, že ten znalecký posudok bude vydaný a môže slúžiť pre ten súd ako podklad na rozhodnutie. Čiže to je v podstate v skratke to, čo vás počas toho súdneho konania ako takého čaká. Čiže toto sa v podstate opakuje dookola, niekoľko pojednávaní, výsluchov, znaleckých posudkov a podobne. Prečo hovorím, že niekoľko? Lebo tie znalecké posudky už po nejakom období nie sú aktuálne a žiaľ sú prípady, kedy sa tie znalecké dokazovania v rámci jedného konania musia robiť aj opakovane. Takže to len, aby ste sa na to pripravili, že keď už idete do takéhoto súdneho konania ohľadne výkonu rozhodnutia, tak to bude trošku dlhšie trvať. Toto je ako keby ten priebeh toho súdneho konania a poďme už teda na to, čo bude výsledok. Výsledkom tohto celého niekoľkomesačného ročného konania je rozhodnutie súdu ohľadne výkonu rozhodnutia. Keď súd nezistí dôvody, kvôli ktorým by mohol povedať, že ten druhý, teda povinný rodič, úmyselne bráni v styku s dieťaťom, tak súd návrh zamietne. Ale môžem vám povedať z mojej praxe, že to zamietnutie je raz z takého dôvodu. Mali sme prípady na jednom súde v jednom meste, kde sudkyňa zamietla návrh na výkon rozhodnutia v podstate na druhom pojednávaní s odôvodnením, že matka tvrdí, že to dieťa k otcovi chodiť nechce a vybavené. Absolútne neriešila žiadne dokazovanie, žiadny znalecký posudok, nič, jej stačilo vyjadrenie matky, že to dieťa nechce chodiť k otcovi a na základe toho návrh zamietla. Samozrejme, voči tomuto sme sa odvolali, ale to len na vykreslenie tej situácie, že tie súdy naozaj v rovnakých prípadoch rozhodujú úplne rozdielne. Úplne obdobná situácia bola zase na inom súde v inom meste, kde súd uvádza, že nestačí to, že dieťa povie, že nechce chodiť k tomu druhému rodičovi. Je povinnosťou toho
povinného rodiča, aby to dieťa na ten styk pripravil a motivoval ho tak, aby to dieťa išlo. A tento sudca má zase taký názor, že nestačí len tvrdiť, že dieťa nechce chodiť k tomu druhému rodičovi, vyžaduje si to nejakú iniciatívu zo strany toho povinného rodiča a napriek tomu pokračuje v tom výkone rozhodnutia, napriek tomu, že už tam boli výsluchy maloletých, pretože tlačí na toho povinného rodiča, aby iniciatívne túto situáciu riešil a to dieťa vyslovene motivoval, aby chodilo k tomu, teda k druhému rodičovi. Čiže to len na vykreslenie toho, že naozaj tie situácie môžu byť aj podobné, ale rozhodujú sa úplne inak, takže každý ten prípad je individuálny a každý ten prípad môže skončiť úplne inak, ako si dnes povieme, takže to len aby ste vedeli, že situácie sú rôzne, ale teda štandardne podľa zákona, keď súd nezistí splnenie podmienok na to, že ten druhý rodič úmyselne neplní tú svoju povinnosť, tak súd návrh zamietne. Ak ale návrh nezamietne, tak môže súd uložiť teda jedno z týchto opatrení a to je výzva, pokuta alebo nariadenie výkonu rozhodnutia. Čiže ak súd nezamietne návrh na výkon rozhodnutia, súd automaticky, aj keď je to v tom poslednom bode 3, nariaďuje výkon. Samozrejme postupy súdov sú rôzne, ale on v podstate by mal rozhodnúť o tom, že výkon nariaďuje a po nariadení tohto výkonu súd môže uložiť tomu povinnému rodičovi výzvu, aby plnil povinnosti v zmysle rozsudku. Čiže táto výzva, možno na prvý pohľad vám to príde, že je bezdôvodná, alebo na čo by to súd posielal, keď ten rodič aj tak nebude plniť. Čudovali by ste sa. Veľakrát ja na pojednávaní trvám, aby súd uložil túto výzvu, pretože táto výzva, keď príde druhému rodičovi zo strany súdu, tak môže zavážiť a ten rodič si môže tú situáciu uvedomiť, zvážiť si pre a proti. A naozaj sú situácie, kedy to pomohlo a ten styk sa už ďalej realizoval úplne bez problémov. Čiže stojí za to aj túto výzvu využiť a trvať na tom, aby to ten súd vydal a aby tú výzvu uložil. Čiže ja vám odporúčam, keď pôjdete na to pojednávanie, trvať na tom, však je to len výzva, ale trvať na tom, aby keď sú tam splnené nejaké dôvody, ale súd to chce odročiť alebo čokoľvek sa v tom konaní ešte bude diať, trvať na tom, nech súd tú výzvu uloží, lebo v podstate je to len výzva, ale môže túto situáciu vyriešiť. Ďalšiu možnosť, ktorú súd má, je uloženie pokuty. Čo to znamená? Súd môže pri každom porušení tejto povinnosti uložiť samostatnú pokutu, čiže aj táto nejaký peňažný trest v úvodzovkách môže nútiť toho povinného rodiča, aby ten rozsudok rešpektoval a teda motivoval to dieťa, alebo teda bol prínosný k tomu, aby ten styk s tým druhým rodičom prebiehal. Čiže áno, aj tieto pokuty môžu smerovať k tomu, alebo teda štandardne smerujú k tomu, aby ten povinný rodič túto svoju povinnosť splnil a rozsudok dodržiaval. Čiže tieto pokuty súd môže ukladať aj opakovane. Samozrejme, vie sa to konanie ešte celé natiahnuť, keď tá druhá strana keď sa voči pokute odvolá a podobne, ale bavíme sa o nejakej ideálnej situácii, keď súd uloží tomu druhému rodičovi pokutu, tak ten druhý rodič sa spamätá a už ten styk bude fungovať bez problémov, avšak nie vždy je to tak, ale sú situácie, kedy áno. A posledná možnosť je ten výkon rozhodnutia samotný, o ktorom sa tu celý čas bavíme. A to je vlastne to, kedy ten súd za súčinnosti polície, kolízneho opatrovníka, psychológov a podobne to dieťa vezme jednému rodičovi a odovzdá ho druhému rodičovi. Toto nie je úplne bežná prax. Nie je bežná prax, že v každom konaní ohľadne výkonu sa nariaďuje tento výkon, reálne sa aj vykoná, lebo predsa len pre to dieťa takéto niečo je dosť závažný zásah. Samozrejme je okolo toho kopec administratívy a podobne, ale sú situácie, kedy nič iné nepomôže a žiaľ, vtedy pristupuje súd aj k tomuto výkonu rozhodnutia. Aj keď samozrejme je ťažko predstaviť si, ako by to súd vykonával pri každom styku, keď napríklad máte styk niekoľkokrát do týždňa a každý druhý víkend a podobne. Takže to je otázne, či by to súd robil teda pri každom takomto, ale keď sú to napríklad také extrémne situácie, kedy súd prezverí dieťa druhému rodičovi a ten druhý rodič ho neodovzdá, tak v takomto prípade samozrejme takýto výkon rozhodnutia je na mieste.
Ale nepredstavujte si to teda tak, že výsledkom vášho vykonávacieho konania bude automaticky to, že sudkyňa pôjde s vami to dieťa prevziať. To je naozaj výsledkom dlhého konania a musia tam byť naozaj odôvodnené skutočnosti na to, aby k niečomu takémuto došlo. Čiže to už je naozaj že tá posledná krajná možnosť, ktorá nie je úplne bežná a ktorá sa nerobí úplne bežne. Takže to už je ako keby tá posledná inštancia toho celého vykonávacieho konania, že k takémuto niečomu dôjde. Takže, takto by sme ukončili to súdne konanie a poďme na tú poslednú možnosť, ktorá je teda za mňa naozaj že tou najposlednejšou alternatívou v tomto celom a to je to trestné oznámenie. Teda, ja som vám tu aj na prezentáciu teda okopírovala celý paragraf, aby ste vedeli, ako to vyzerá, ten konkrétny trestný čin, pre ktorý budete podávať trestné oznámenie, ak teda k tomu dôjde, ale teda zvažujte to naozaj dôkladne, lebo trestné oznámenie je už naozaj vec, ktorá sa rieši v trestnom konaní. Samozrejme je to bezplatná možnosť, ale aby sa vám nestalo to, čo niektorým našim klientom, že opakovane chodia pri každom porušení podávať trestné oznámenia a potom im to odmietajú ako na pase, takže treba si naozaj zvážiť predtým, či to stojí za toto podávať. Trestné oznámenie podať môžete, ale keď máte vydaný rozsudok klasický na úpravu rodičovských práv a povinností, tak v takomto prípade, aby ste boli v tom trestnom konaní úspešní, musíte absolvovať výkon rozhodnutia. A teda na to, aby ste vôbec mohli podať takéto trestné oznámenie, teda môcť ho podať môžete, ale na to, aby ste v tom boli úspešní, musíte v prvom kole podať návrh na výkon rozhodnutia. Vyplýva to presne z tohto paragrafu, čo som vám tu dala. Aj som vám to teda vyboldila, aby ste to videli a je tam vyslovene napísané, že sa musia bezvýsledne použiť opatrenia v civilnom procese smerujúce k výkonu rozhodnutia, čiže na to, aby sa mohlo vôbec uvažovať, či sú naplnené znaky z tejto skutkovej podstaty tohto trestného činu, musia byť splnené v nejaké opatrenia, alebo teda vykonané nejaké opatrenia v tom výkone rozhodnutia. Čiže treba si uvedomiť to, že zbytočne budete podávať niekoľko desiatok trestných oznámení, keď nemáte výkon. Čiže najskôr treba podať návrh na výkon. Keď súd napríklad uloží výzvu, uloží pokutu, budú tam nejaké reálne opatrenia smerujúce k tomu výkonu, až vtedy podávajte trestné oznámenie, lebo až vtedy budete úspešní, alebo to trestné konanie bude niekam viesť a neodmietnú vám to hneď od stola, ak to tak mám povedať. Iná situácia ale je, ak máte neodkladné opatrenie. Pretože v takom prípade, keď sa mári neodkladné opatrenie, ten výkon nie je potrebný. A to som vám tiež vytmavila, alebo teda vyboldila v tomto slajde. A je tam vyslovene, teda tam, keď vidíte, že kto mári výkon neodkladného opatrenia, tam už nemáte napísané, že musia tam byť opatrenia v tom civilnom procese, čiže z toho teda logicky vyplýva, že keď máte neodkladné opatrenie a toto sa nevykonáva, tak máte možnosť hneď podať ten návrh na výkon rozhodnutia a nebude ten vyšetrovateľ alebo policajt riešiť to, že či ste podali návrh na výkon, či tam boli nejaké opatrenia a podobne. Čiže je to vlastne jeden trestný čin, v rámci ktorého sú teda dve tieto skutkové podstaty, ktoré si treba uvedomiť si rozdiel medzi nimi, uvedomiť si, v akom štádiu sa nachádzate, aké konkrétne rozhodnutie máte a podľa toho zvoliť ten postup. Ale ako hovorím, a zopakujem to znova, toto trestné oznámenie je už posledná inštancia v tomto celom konaní, lebo naozaj to trestné oznámenie má byť niečo výnimočné, keď už nič iné nepomôže, lebo veľa klientov a rodičov si to zamieňa s podávaním nejakých návrhov na súd a podobne. Je to samozrejme bezplatné, ale zbytočne to bude zaťažovať všetky strany a uvidíte, že keď aj poviete na súde, že ste podali 6 oznámení, tak vás ani sudkyňa za to nepochváli, lebo v podstate nemá to zmysel bez toho vykonávacieho konania. Samozrejme nehovorím, že nie je vhodné privolať policajnú hliadku, pokiaľ prídete si pre dieťa a to dieťa vám odovzdané nie je, ale nie je podávať hneď automaticky trestné oznámenia. Takže to je teda posledná možnosť, ktorú v tom výkone rozhodnutia máte. A tu som si ešte pre vás pripravila také najčastejšie otázky klientov. Možno vaše budú iné, samozrejme kľudne mi môžete poslať aj tú vašu, ale toto sú také najčastejšie otázky, ktoré sa ma klienti na stretnutí pýtajú, keď riešime teda výkon rozhodnutia. A prvá otázka je, ako bude dlho trvať tento výkon alebo toto súdne konanie.
Už som to hovorila, ale zopakujem to znova. Súd by mal ohľadne výkonu rozhodnutia rozhodnúť do 6 mesiacov. Niektoré súdkyne sa toho naozaj vyslovene držia a už od začiatku to konanie vedú tak, že do pol roka to musíme skončiť, musí to byť vybavené. A keď to vybavené nebude, rovno návrh zamietam. Ale štandardne, a to je teda väčšina prípadov, to takto nefunguje a to vykonávacie konanie trvá niekoľko mesiacov až teda rokov. Čiže tam sa treba pripraviť na to, že to konanie v sebe obsahuje samozrejme to celé dokazovanie, pojednávania, informatívne výsluchy, výsluh malo toho až v konečnom dôsledku to znalecké dokazovanie, čo vie to celé konanie natiahnuť a vtedy to konanie trvá oveľa dlhšie. Samozrejme, naťahuje sa to veľakrát aj z dôvodu na strane rodičov, kedy súd uloží výzvu, druhá strana sa odvolá, súd uloží pokutu, druhá strana sa odvolá a tým sa to celé konanie naťahuje, ale žiaľ s tým nevieme urobiť nič, je právom druhej strany sa brániť, čiže toto konanie treba sa pripraviť, že keď už pôjdete do toho, tak bude to naozaj trvať nejaký čas a nebude to pár dní, ale pár mesiacov a keď to bude pár mesiacov, tak to je ešte stále dobrá situácia. Čo ak dieťa, teda ďalšia otázka, čo ak dieťa odmieta ku mne ísť? To teda veľa rodičov rieši, teda hlavne otcov, ale sú aj matky, ktoré to riešia. A to je v podstate taká situácia, že to dieťa napriek tomu, že sa snažíte, napriek tomu, že vymýšľate program, napriek tomu, že ho motivujete, proste k vám ísť nechce. Samozrejme, v takomto prípade, okrem celého tohto konania a podobne, čo môžete spraviť vy, snažiť sa ho len motivovať. Keď budete mať priestor, veľa rodičov ani nemá priestor sa s tým rodičom rozprávať, či s tým dieťaťom rozprávať. Ale ak ten priestor máte a máte možnosť sa s tým dieťaťom stretnúť, skúste sa s ním o tom porozprávať, zistiť ten dôvod, namotivovať ho, vymýšľať mu taký program, ktorý má rád a ktorým si ho získate. Čiže to vám viem jedine odporučiť, že keď to dieťa nemá dôvod, to je podstatné, že reálne nemá dôvod, alebo teda je značne ovplyvnené tým druhým rodičom, snažte sa ho aspoň vymotivovať a dať mu ten priestor. A naozaj sú situácie, kedy dieťa dospeje do nejakého veku a to celé sa v ňom zlomí a napríklad v 13 rokoch alebo podobne a rozhodne sa ísť možno k vám. Sú také úplne bežné situácie, teda bežné, stáva sa to dosť často, že rodičia vedú niekoľkoročné súdne konanie ohľadne úpravy rodičovských práv, potom ohľadne výkonu a podobne a dieťa dospeje do nejakého veku 13, 14, 15 rokov a len tak sa ráno zobudí a rozhodne sa, že ide k tomu druhému rodičovi a ten rodič, ktorý ho mal celý čas pri sebe a bránil tomu kontaktu s tým dieťaťom, je zrazu bez toho dieťaťa, lebo v tom dieťati sa to zlomilo tak, že sa rozhodlo ísť k tomu druhému rodičovi. Aj také sú situácie a stáva sa to. Takže treba možno veriť a dúfať, že to dieťa raz sa teda rozhodne k vám ísť a proste len jedinú možnosť, čo máte, je motivovať ho, snažiť sa o ňoho. Veľakrát klientom odporúčam aj to, že keď aj viete, že ten styk neprebehne, napriek tomu tam ísť. Nech to dieťa vie, že o ňoho záujem máte a možno naozaj sa niečo stane, možno naozaj sa v ňom niečo zlomí, lebo keď je to dieťa ovplyvňované tým druhým rodičom, samozrejme logicky v malom veku sa nerozhodne len tak zo dňa na deň, že tú situáciu to dieťa zmení, ale keď bude vidieť aj ten váš záujem, alebo teda záujem z vašej strany, tak môže to v tom dieťati vyvolať to, že aha, však otec prišiel, tak prečo by som za ním nešiel a podobne. Čiže treba to len skúšať a s tým dieťaťom sa rozprávať, samozrejme primerane, nie na ňo tlačiť alebo robiť na ňo nejaké výčitky a podobne. Primerane sa s ním rozprávať a čo najviac to dieťa motivovať. Takže to je také, čo vám viem možno odporučiť. Čo ak nič z tohto nepomáha? No, to sú tiež také situácie, kedy využijete všetko, čo sme si tu dnes povedali, aj trestné oznámenie, aj všetko okolo toho a nič nepomôže. Napriek tomu s tým dieťaťom nie ste, je vedené vykonávacie konanie, je vedené trestné konanie a proste s tým dieťaťom nie ste. Čo v takom prípade? Existuje jedna taká možnosť, ale to by bolo možno na ďalší samostatný webinár a to je prezverenie dieťaťa. Pokiaľ ten druhý rodič opakovane, úmyselne, účelovo a podobne bráni, alebo teda marí tomu styku, ten rodič porušuje vaše rodičovské práva. A zákon hovorí, že pokiaľ sa takéto niečo deje opakovane, ten druhý rodič porušuje rodičovské práva, tak je tu možnosť prezveriť to dieťa. Čo je to prezverenie? Je, že z osobnej starostlivosti jedného rodiča sa to dieťa odníme a dá sa do starostlivosti druhého rodiča. Lebo ten rodič, ktorý marí tie rodičovské práva a povinnosti druhého rodiča,
zrejme nie je kompetentný na to, aby sa o to dieťa staral, keď to mám tak akože v skratke povedať. A je možnosť, nehovorím, že to prejde vždy, alebo že ten súd to neodkladné opatrenie vydá vždy, ale máme aj také prípady, že v takýchto naozaj extrémnych situáciách, keď už nič nepomáha, skúsime podať návrh na vydanie neodkladného opatrenia na prezverenie toho dieťaťa a to dieťa súd prezverí. Samozrejme, logicky, potom ten rodič to dieťa na základe toho neodkladného opatrenia nevydá, ale potom už ten výkon rozhodnutia je aj rýchlejší a smeruje už presne k tomu, čo som hovorila, že ten súd nariadí ten výkon, odníme dieťa jednému a dá ho druhému. Čiže keď nič z tohto nepomáha, skúste možno zvážiť, že či toto nie je možno cesta, vyskúšať to takto. Samozrejme to nehovorím teraz, že trvá tu situácia pár mesiacov a ideme tu podávať neodkladné opatrenie na prezverenie, ale keď už je to naozaj extrémna situácia, tie práva sú porušované opakovane, to je preukázané, že ten druhý rodič úmyselne tomu bráni, tak je tu dôvod alebo možnosť uvažovať ešte o takomto niečom. To je možno len taký námet, ako to možno riešiť v takých extrémnych situáciách, ale dať sa to dá, lebo nám sa to tiež niekoľkokrát podarilo, takže treba možno vyskúšať potom až ešte aspoň toto. No. Ďalšie otázky, ktoré mám, ktoré teda sa ma klienti často pýtajú. Konanie trvá dlho a nič sa nedieje. Áno, to je teda dosť častá požiadavka klientov, že proste prečo to tak dlho trvá. No, keď samozrejme to trvá pár mesiacov a máme tam pojednávanie a podobne, toto nevieme ovplyvniť. Ale keď je to tak, že podáte návrh a naozaj sa 3/4 roka, rok nič nedeje, nebol tam ani výsluh, ani pojednávanie, ani nič, tak v takomto prípade môžeme uvažovať, že ide o prieťahy v konaní. Tu si viem predstaviť, že keď naozaj pozor, to si treba uvedomiť, že naozaj ten súd nekoná a nič sa v tom konaní nedieje, žiadne úkony tam uskutočňované nie sú. Je to dôvod na podanie ústavnej sťažnosti na porušovanie práva, na prerokovanie veci bez zbytočných prieťahov. Čiže ak máte takýto problém, máte konanie, ktoré trvá dlho a reálne v tom konaní nie je žiadny posun, tak zvážte možnosť podania takejto ústavnej sťažnosti. Môže to pomôcť a keď väčšinou toto konanie urýchli a keď to neurýchli, stále máte možnosť mať z toho aspoň nejaké primerané finančné zadozučinenie, čo samozrejme nevyrieši tú situáciu, nezhojí to celé tie roky, čo možno ste s dieťaťom nebol, ale minimálne aspoň v niečom vám to pomôže. Posledná otázka je, ako preukážem, že druhý rodič dieťa manipuluje, bráni v styku a dieťa nepripravuje? No, toto sa preukazuje vlastne v rámci toho súdneho konania. To, že sa ten styk neuskutočňuje a z akého dôvodu, vy si už viete počas tej celej komunikácie ešte pred súdom odkladať. Snažte sa komunikovať prioritne písomne, aby ste to mali zdokladované. A táto komunikácia medzi vami rodičmi môže takisto slúžiť ako dôkaz na to, aby ste preukázali, že to dieťa je manipulované a podobne. Vy ako rodič, ktorý ste s tým dieťaťom možno menej, alebo s ním nie ste vôbec, neviete reálne preukázať to, že to dieťa je manipulované. Pokiaľ to úplne exaktne nevyplýva z tej komunikácie, ktorú vám ten druhý rodič píše, je to naozaj dosť zložité. Čiže zbytočne to budete akože tvrdiť na súde, to môžete, ale to vaše tvrdenie je tvrdenie proti tvrdeniu toho druhého rodiča, ktorý to zase popiera. Čiže vy ani nemáte nejakú reálnu možnosť niečo takéto preukázať. A na to slúži to dokazovanie v tom súdnom konaní, kde sa to reálne, objektívne preukázať dá. Takže možno, keď sa trápite tou otázkou, že ako to mám preukázať, môžete to tvrdiť, môžete to podložiť tou komunikáciou, môžete to podložiť možno tým, že dieťa sa s vami rozprávalo a povedalo vám niečo takéto, ale to samotné dokazovanie potom je už na súde, v tom súdnom konaní. Takže túto tému sme teda uzatvorili. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a pokiaľ máte nejaké iné otázky, ako boli už uvedené, alebo akúkoľvek inú otázku ohľadne tejto témy, tak budem rada, keď ma budete kontaktovať a rada vám ju zodpoviem. Ďakujem krásne a pekný deň.